Bože, daj dobrý deň, na zdravie, na šťastie, na toto nastávajúce nový rok. Aby vám dal Pán Boh dobré zdravie, svat hojné božské požehnanie. Na detičkách požehnanie, na statočku zachovanie, hojnosti, prajnosti, úrodnosti, po komorách, po stodolách, všetkého od Pána Boha dosti. Aby vám z pece vypadol bok, z výšišky trúba, aby bola na rok gazdina i slanina hruba. Aby vaše dievky mali toľko frajerov, koľko máte na policiach tanierov. Aby vyšiskalo toľko chalanov, keľ máte v televízore programov. A vaše kľúci, aby mali toľko frajerek, keľ máte na dvore motorek. Aby ste mali toľko zdravia, koľko je na kure peria. Aby ste mali toľko v novom roku sily, koľko ste v starom pálenky pili. Aby ste mali také jablčka, aké má gazdina líčka. Aby ste mali toľko volov, koľko máte v plote kolu. Aby ste mali toľko včeličiek, koľko je v hore jedličiek. Aby ste mali toľko kur, koľko ide po tepličke fúr. Aby sme mali toľko žiakov, koľko urobíme do kostola krokov. Aby ste Boha a ľudí ľúbili a všade len dobre robili. Aby ste boli všetci zdraví a veselí, ako v nebi anjeli a po smrti kráľovstvo nebeské dostali. Pán Boh vám to všetko daj, dobrom požehnaj. Pochválen Pán Ježiš Kristus.